predstaví nám občianske združenie Svetuna, kde vznikol nápad, o čo vlastne ide, o aké občianske združenie ide, takže vítajte medzi nami a hneď in medias res, teda o čo ide? Dobrý deň, tak to vám dobre. Teda príbeh občianskeho združenia, ktoré vám tu dneska predstavujem, je príbeh mňa a príbeh mojej mamy, ktorá vlastne 10. mája minulého roka zomrela v zahraničí a tá následná repatriácia a veci s tým súvisiace, ktoré som bola nútená riešiť, bola to teda nečakaná smrť, autonehoda, veci, ktoré neviete predvídať, čiže tie veci, ktoré následne som musela riešiť aj z tej psychickej oblasti alebo nejakého vysporiadania sa s tou stratou organizácie pohrebu, ale aj repatriácie zo zahraničia, a teda z Talianska ako z krajiny, ktorá má špecifické pravidlá pre prevozy zosnulých a ako som sa potom neskôr dozvedela aj od pána Stríža, aj od ostatných, je to jedna z najkomplikovanejších krajín na riešenie repatriácie. Tak to všetko ma následne prijímalo k založeniu vlastného občianskeho združenia a iniciatívy, ktorá bude pomáhať ďalším ľuďom, ktorí sa raz môžu a určite sa niektorí z nich aj ocitnú na tom mieste, kde som pred rokom bola ja. A na úvod tohto celého by som vám všetkým, ktorí tu dneska ste, chcela vzdať aj hold a poklonu pred tým, čo každý deň robíte vy a vaši kolegovia vo vašich pohrebných službách, pretože je to veľmi záslužná činnosť, veľmi prehliadaná činnosť našou spoločnosťou a dokonca aj mnou, pretože pred rokom som sa nikdy nezamýšľala nad tým, že ako to funguje, jasné, v rodine nám zomrú starší ľudia, detko, babka, ale prežívate to úplne inak, keď sa to potom stane raz vám a keď si máte do tej pohrebnej služby prísť, sadnúť si tam a na výber dostanete, akú rakvu si chcete vybrať. Proste to bolo niečo, s čím ja som nerátala a naozaj ďakujem aj za ľudský prístup, či už pohrebnej služby, ktorú ja som navštívila, ale aj vás všetkých, ktorí pôsobíte v regiónoch a s týmto sa stretávate každý jeden deň. Pretože práve vy ste tými, ktorých tých ľudí, ktorí prídu v tej ťažkej situácii, nejakým spôsobom navigujete a sprevádzate týmto všetkým. Čiže za to vám patrí moja vďaka, tak na úvod môžem. A myslím, že si to zaslúži aj potlesk, preto som vás chcela rozplieskať. A teda, čo sa týka občianskeho združenia Svetluna, tak ako ja som bola teda v tej situácii nútená riešiť repatriáciu, v mojom prípade trvala 2 týždne táto repatriácia a dovolím si tvrdiť, že ja vychádzam z prostredia, ktoré je pomerne blízke kontaktom. Mala som to šťastie, že som mala dostatočné finančné zdroje na vykrytie tej repatriácie, pretože ak takéto niečo riešite, viete, že ide o proces, ktorý je finančne extrémne náročný. Nikto sa nepýta, že či tie náklady ako pozostali máte z čoho uhradiť alebo nie. Skrátka, ak toho blízkeho chcete mať doma, chcete sa s ním riadne rozlúčiť a mať pre neho zabezpečený dôstojný pohreb, tak si musíte nejakým spôsobom poradiť. A pohrebné služby do veľkej miery taktiež pomáhajú tým pozostalým, ale vy zase zastrešujete ten úsek prepravy. Ale tá byrokracia spojená s celým procesom repatriácie je enormná. Ja som si predtým nikdy nemyslela, že keď niekoho stratím v čase, keď tu máme Európsku úniu a ľudia bežne cestujú každý boží deň, tak budem musieť riešiť úradníčinu, obiehať všetky úrady, preklady dodávať, pečiatky a tak ďalej. To bolo naozaj, že mne to zaberalo 10 až 12 hodín denne, každý jeden deň na telefónoch, s právnym zastúpením v danej krajine, na Slovensku, s políciou, s tlmočníkmi, pretože je tu obrovská jazyková bariéra. A sama som si musela luštiť, ako vlastne postupovať v tomto prípade. Pretože nebolo úradu, nebolo toho, kto by ma navigoval a kto by mi povedal, čo všetko vlastne treba a ako ideme postupovať, aby som tú mamu mala doma čím skôr. Čiže to úsilie bolo enormné a ja som sa v tejto chvíli zamýšľala nad tým, že určite nie som prvá, určite nie som posledná, ale veľmi mi chýbalo to, že na Slovensku, ale zatiaľ ani v rámci Európskej únie tu nemáme nejakú inštitúciu alebo iniciatívu, ktorá by chcela vytvoriť tomu prepojený medzinárodný systém autorít, ktoré do procesov repatriácií vstupujú. To sú aj pohrebníctva, sú to poisťovne, sú to cestovné agentúry alebo kancelárie a ďalší stakeholdery, ktorí do tohto môžu vstupovať. Často aj vstupujú, ale títo si nejakým spôsobom nevymieňajú informácie medzi sebou. Tak, aby sme vedeli zabezpečiť, že celý ten proces aj transportu toho zosnulého, ale aj riešenia všetkých
právnych otázok a administratívnych úkonov bude rýchlejší. Čiže z tohto dôvodu vzniklo občianske združenie Svetlana, ktoré má túto ambíciu jednak vniesť trošku prehľadnosti do toho celého systému, zmapovať tie pravidlá, ktoré tu máme v rámci krajín Európskej únie, ale aj tretích krajín, pretože niektoré krajiny síce rešpektujú medzinárodný dohovor o prevoze tiel zo Sumy, ale niektoré majú úplne separátne pravidlá. A vy ako pozostali v tej danej situácii si potom musíte extrémne rýchlo naštudovať, nejakým spôsobom komunikovať s tou pohrebnou službou, ale väčšinou je to taký freestyle, že sa ide nejakým spôsobom. Neexistujú metodiky, neexistujú postupy toho, čo všetko v tomto prípade treba zohľadniť, koho kontaktovať a narážame tu aj na tú jazykovú bariéru, ako som hovorila. Čiže toto je našim cieľom jednak na Slovensku, ale aj v zahraničí prepojiť tieto všetky organizácie, byť nápomocný aj pohrebníctvam, ale aj ďalším stakeholderom, ktorí do tohto procesu vstupujú. Záujme toho, aby tí pozostali, ako ste aj dnes povedali, že pozostali sú často na okraji toho celého. A či sa bavíme o úradoch, či sa bavíme o vybavovaní tých náležitostí, tak nemajú sa o koho oprieť. Pretože aj vy ako pohrebníctvo viete im poskytnúť nejaký support, ale kvázi nikto dnes nemá úplnú kompetenciu sprevádzať tých ľudí celým tým procesom a pomôcť im nielen s tým prevozom, ale aj so všetkými tými ďalšími vecami, ktoré potrebujú riešiť. Takže ja som na toto všetko v princípe bola úplne sama, tak by som bola rada, ak by tí ďalší už nemuseli byť na to úplne sami. Ak by mohli niekomu zavolať, ak by sme vedeli zabezpečiť, že budeme užšie komunikovať a tým pádom budeme tým ľuďom aj po ľudskej stránke, ale aj právnej a inej ešte lepšie na ešte efektívnejšie úrovni. Čiže toľko asi na úvod odo mňa. Ja by som možno k tomu, čo sa ide podpisovať, ak by ste Peťka mohli povedať, že vlastne o čo pôjde, aby sme to aj tým ľuďom predstavili, akú spoluprácu budete vytvárať s asociáciou v rámci možno Slovenska tých ďalších činností. Čo sa týka nášho memoranda, ktoré dneska budeme podpisovať, ja som veľmi rada, že keď som oslovila asociáciu pohrebníctiev, tak tá odpoveď bola veľmi pozitívna. Mali sme hneď stretnutie, kde sme si vyjasnili, že aké vedia byť tie oblasti, v ktorých vieme spolupracovať. A teda asi tie hlavné sú, keď príde nejaký konkrétny prípad, s ktorým napríklad pri repatriáciách si úplne niekto z vás nevie rady, alebo potrebuje nejakú pomoc ešte niekoho iného, tak vieme kooperovať v týchto veciach, vieme si zavolať, prípadne vieme aj v našom občianskom združení ľudí navigovať a zastrešovať celý proces repatriácie, ale po tej administratívnej rovine. Obehať jednotlivé úrady, navigovať tých ľudí, aké papiere vôbec potrebujú doložiť, prípadne to zastrešiť aj za nich. Môžem povedať, že napríklad naše občianske združenie už riešilo repatriáciu zo Slovenska do Jordánska a vďaka tomu, že máme spoluprácu aj s Ministerstvom zahraničných vecí a ďalšími organizáciami, ktoré hovorím vstupujú čiastočne do tých procesov, sa nám podarilo zabezpečiť, že do 5 pracovných dní ten zosnulý bol v svojej krajine a presne týždeň potom, čo zomrel, bol pochovaný v kruhu svojich najbližších. A bavíme sa tu o tretej krajine mimo Európskej únie. Neboli to žiadne 2 týždne ako v mojom prípade, čiže už toto je z môjho pohľadu extrémna pomoc alebo zefektívnenie tej situácie, ktorú tu dnes máme. Čiže v tomto ja vidím takú hlavnú oblasť, v ktorej vieme spoločne pomáhať vašim klientom, prípadne aj klientom občianskeho združenia Svetlana. Tu je ešte dôležité povedať, že vieme vám byť nápomocní aj v tom, ak váš klient rieši napríklad komplikovaný prípad a potrebuje právne zastúpenie. Tak jednak prepájame potom aj advokátske kancelárie zo zahraničia, ak by vaši klienti riešili naozaj nejaké problémy, s ktorými ani vy sami im neviete pomôcť, tak aj v tejto oblasti vieme byť pre nich nápomocní a nejakým spôsobom dozerať na to, že či dostávajú tie služby, za ktoré platia. Potom tá ďalšia oblasť, o ktorej sme s pánom Strížom hovorili, je aj nejaké šírenie osvety. Pretože ja ako pozostala som si uvedomila, že téma smrti je stále extrémne tabu pre našu spoločnosť. Ja som to videla aj v mojom najbližšom okolí, že ľudia nevedeli, ako majú teraz so mnou komunikovať, a či na ľudskej rovine, ani moji blízky vlastne nevedeli, ako. A keď nevieme ani v kruhu najbližších komunikovať o týchto veciach, ako môžeme takéto témy, aké ste aj vy dnes na dnešnej konferencii otvárali, komunikovať smerom k širšej verejnosti.
Je to stále prehliadaná, podceňovaná téma, o čom svedčí aj fakt, že teraz príspevok na pohreb sa menil po koľkých rokoch. Je to proste absolútne na okraji záujmu kompetentných, aj čo sa týka týchto repatriácií. Napriek tomu, že každý z nás zrejme každý deň cestuje, alebo každé leto, je to už tak dostupná vec, že je to bežná súčasť našich životov. Ale na to, keď sa niečo stane, naše krajiny žiaľ nemyslia, pretože to už nech si každý porieši po svojej linke a na čo sa tým nejakým spôsobom ďalej dá podievať. Čiže aj v tejto oblasti chceme byť spolu s asociáciou pohrebníctiev možno viac aktívni aj na politik ministerstiev, aj v tých jednotlivých rokovaniach o tom, ako zefektívniť a nastaviť tú legislatívu tak, aby bola funkčná a aby nespôsobovala aj tým pozostalým, ale aj vám, keď vykonávate tú činnosť. O tom ste zase hovorili vy na dnešnej konferencii, ale teraz aj za pozostalých, aby v tej ťažkej situácii ešte nemuseli čeliť extrémnej byrokracii a prekážkam, namiesto toho, aby sme uľahčovali tie procesy. A potom tá taká tretia oblasť, to je možno edukácia širšia, aj o tom, čo vlastne pohrebníctvo, ale nielen pohrebníctvo obnáša, edukovať aj ľudí, ktorí pôsobia napríklad v cestovných kanceláriách, keď sa niečo zle stane, ako postupovať, aké sú osvedčené možnosti toho, že komu zavolať, na koho sa obrátiť, kvázi vypracovať také metodiky toho, že ak sa niekomu možno tento rok 10. mája stane to, čo mne pred rokom, tak sa dostaneme do stavu, kedy príde do pohrebníctva a tomu povie, áno, ide o túto krajinu, ideme postupovať takto, máme tu týchto partnerov, viem zavolať tam a tam a urobíme všetko preto, aby to netrvalo týždne, mesiace, pretože aj mesiace neraz repatriácie trvajú, ale bude to horizont možno dní. Jasné, že toto slúbiť neviete, ale priblížiť sa tomu stavu, že všetci vieme, čo robíme a máme partnerov, ktorí nám v tomto pomáhajú, to je taká tá hlavná vízia, ktorú by som od našej spolupráce mala a mám. Ďakujeme krásne, keby ste náhodou tiež mali otázky k tomuto projektu, samozrejme, že sa môžete spýtať, keby vás niečo zaujímalo. Pán Skrič, predtým, než podpíšeme to memorandum, tak otázka na vás, že možno tá spolupráca, ako vy to vidíte, lebo tie repatriácie sa dosť často možno riešia, vy ich riešite v pohrebných službách a tak ďalej, takže pár slov tiež k tomuto. Ja si myslím, že to bude dobrý projekt, niečo k tomu ďalej dodať, lebo naozaj tie právne veci hlavne aj po tých repatriáciách sú dosť zložité, aj v rámci tej repatriácie. Ja si myslím, že to, čo pomáha rodinám, alebo to, čo bude pomáhať rodinám, je vždy pozitívne.